Ale žiaden strach. Vy sú tí vojak, vlastne ani nie je vojak. Pane Bože. Sadnite si, Boh nie som. No tak sadnite si. Čo by bol obyčajný vojak Napoleon Bonaparte? Idem pešo od Slavkova. Trochu sme oslavovali. Najmenej 100 koní. Mimochodom cesty tu máte v hroznom stave. Ja som Anton Bernolák. Idem od mami. Inak čo si všimol? Čo ste si všimli? Tie cesty v hroznom stave. A opäť sme vyhrali jednu vojnu, tak sme to trochu, ako vravím, dosť oslávili. Ja idem od mami, tam sa mi najlepšie píše. Áno. Banán, u vás! Sme taká malá banánová republika. Ja na sa vojny vyhrávam, neviem, či dobre robím. Môže najlepšie posúdiť sám Pán Boh. No, niečo vám poviem. Keby som prehrával vojny, Boh by to nakoniec určite posúdil kladne. Ale keď človek vyhráva, neviem. Vy ste podľa všetkého kňaz. Áno, som kňaz, ale venujem sa aj jazykovej vede. To viete, keď u nás niekomu niečo dáte zadarmo, tak si to nikto neváži. Pochvále! Nehnevajte sa, pán dekán, že vyrušujem, ale neviete, čo sa robí hentam. Ja tu idem do Krnavy, tak ona to normálne strýla na ľudí. Keby bol jeden, to ešte nemusí trafiť, ale je ich mnoho a že strýlajú po francúzsky. Ale ich mi to... Ja pomaly pôjdem, ja neko pozdravím pána dekana, ako sa má. Pozdravte pani kuchárku s Bohom. Ako vidíte, máme zdravý a vtipný ľud. Len dajte národ od Čerokovi. Ľahšie ho môžete nastať čo poučiť. Mám zatiaľ ide, aby náš národ mal jednotný jazyk. Jednotný národ, jednotná reč? To je silná idea. Vidíte, určite, ja som to s ňou dotiahol až po Slavkov. A ide sa ďalej. My nechceme ísť ďalej, my chceme len prežiť. Čo? Nemcov, Maďarov a dovolím aj vás, vojakov. Preto tá naša reč musí byť tvrdá, západoslovenská, nejdeme len diviní lid. Hroznú svatopluknaka Rolmana vedel vojnu, jak víťaz seba svoj od jeho vlády oslobodil národ nepodlehlý, stal sa panovník a z mužných založil kráľovstvo Slovákov. Dobre. To bol boj. Pozrite sa, že mne sa zatiaľ darí. Silným, zjednoteným národom porážate Slovén, nejednotné, rozvadené. Všetci sa ma boja. Niekedy iba tak, aby sa nepovedalo. V celej Európe dobré mami mnou strašia zležiť. Doktoroch na mňa zvolávajú diabli. A ja som mal tú čest. Pomohlo? Ono to niekedy hneď nepomôže. Mám veľké plány, otče. A ja. Európa, tá bezpočná, prejedená Európa. Pri týchto francúzských čizmách. Jednotná reč pre slovenských katolíkov a luteránov. Od Tatier k Dunaju, od Prešporka po Michalovce. Aj Slováci hovoria viacerými jazykmi? Nie, hovoria jedným, ale každý ináč. Nechápem. Niekedy nevieme pochopiť ani my. Nenávisť Európy voči mne. To je to, čo ma najväčším podnecuje a chucká. A mňa zase podnecuje láska. No, nie taká láska. Láska k práci a láska už je takú láska. Preblahoslavený Pán patronke Slovenskej.
A ešte je tu chuť a elán. Chuť, elán, to sú slabé motívy, oče. S tými predsa nemôžete mať v Európe úspech. Ani v strednej. Znáte si, pán cisár, že vojna je väčší motív? Vojna nie je motív, vojna je cieľ. Môj cieľ. Motív je jednotný národ, jednotná reč a reči okolo toho. My tu máme národ, ktorý ešte milí o tom, že je národ. Tak to ide nejako opatrne oznámiť. Povedzte mu to národoče, lepšie vás bude na slovo počúvať. No tak ja idem, my tu máme v Trnave zasadanie, tak spoločné slovenské učené tovaristvo, a s tým spolkom sa ideme národu predstaviť. A viete, pán cisár, že ja pochválim sa. Viete, že taký vyzutý ani nebudíte strach? Ja možno nie, ale tí, čo prídu po mne. Nehnevaj sa, pán dekan, ani vy, pán desátnik, či čo ste. Mám čerstvé správy z Ruska. Vraví doleteli z Ruska, tu sa u nás trochu zehrá. Vraj sa tam chystá hrozná zima. A vy, že sa tam chystáte tiež. No ako viete? Vraj sú strašne klebetné. A že dobre, že máte Jägerové spodky. Menej vodky, teplé spodky. Dajte pozor, aby ste tak dostali do oka. Poďme, národy čakajú. Mimochodom, slivky. Slivky tu máte par excellence. A pán cisár, biele ste už jedli? Aj biele slivky sú? Aj biele slivky sú. U nás sú aj biele slivky. Majú takú jemnejšiu chuť a sú o čosi sladšie. Akurát, že sú biele. Akurát, že sú biele. Teda, človek vyhráva vojny a pritom nič nevie o bielých slivkách. Učiť sa.